chalanov by som poprial do ďalšej sezóny, aby mali minimálne takúto dobrú, ako bola táto 2024-25, lebo hrať hlavnú fázu Champions League v novodobej ére je veľmi ťažké. Aj sme sa presvedčili, aká kvalita je v Európe, kde je tá látka. A pravím do ďalšej sezóny, aby to vyhrali ďalší titul. Do budúcej sezóny im prajem to, aby sa znova dostali do Ligy majstrov. A aby bojovali na európskom fronte tak kvalitne ako túto sezónu.